Posledné Vianoce som písala nový príbeh. Odohráva sa v predvianočnom a vianočnom období, je napínavý a romantický, tak som mu dala názov Vianočné útočisko. Kniha vyšla vo februári 2024 a hoci sa môže zdať zvláštne, že ju ponúkam už teraz v lete, na dobré príbehy nie je nikdy prískoro. A najmä na také, ktoré vás cez prázdniny zaujmú i ochladia, pretože vám na každej strane aspoň dvakrát poletujú snehové vločky okolo nosa a fučí vám do tváre severák. Kniha je o tom, že svoje väzenie nosíme v sebe a kým nezrušíme mreže naučených reakcií, čo ho tvoria, nedokážeme cez tie mreže pritiahnuť k sebe to dobre, čo práve ide naokolo. Príbeh sa odohráva v období okolo Vianoc, predstavuje dva príbehy v jednom a tým má aj dve hlavné hrdinky. Jednu reálnu a jednu fiktívnu. Reálna hrdinka je autorka Gesa Carvajová, ktorá ide na chalupu po svojej babičke písať svoj najnovší román. Súčasne sa na chalupu po babičke vyberá aj hrdinka jej príbehu Martina. Cez romantickú zápletku okolo Martiny mieni Gesa prelomiť svoj doterajší hororový život a uzavrieť kapitolu nevydareného manželstva a rozvodu s narcisticky pokriveným mužom. A kým jedna z nich dorazí do cieľa bez problémov, pred tou druhou sa otvára doslova cesta do neznáma. Životné udalosti oboch hrdiniek, autorky i jej postavy sa vzájomne prepletajú a doplňajú, kým jedna žije prevažne v svojej hlave a už si neumožňuje cítiť, drží sa tá druhá ešte stále nádeje a túžob svojho srdca. A obe dúfajú, že v živote predsa musí byť viac než len toto. Čaká však rovnako na obe šťastný koniec? Gesina hrdinka Martina dostala tesne pred Vianocami kopačky. Z vianočnej depresie ju vyťahnú celkom cudzí ľudia, rodina, u ktorej sa po autonehode ubytuje. Zoznámi sa s dvomi bratmi, Julom a Braňom, ktorí by ani nemohli byť odlišnejší. A do toho sa ozýva jej bývalý priateľ Pavol a chce ju späť. Ako sa rozhodnúť? Romantika fiktívneho príbehu Gesu postupne pohltí a začne boriť jej vnútorný chlad a uzavretosť. Cíti, ako sa otvára svetu. Zoznámi sa s hostiami zo susednej chaty, vdovcom Radom a jeho synom Paťkom, s radovými kolegami z práce a ich deťmi a spriatelia sa. Navyše ju začína celkom nepokryto baliť i jej dávny kamarát z detstva Kamil. Lenže čert nikdy nespí. Gesa je uvoľnená a už takmer šťastná, keď tu sa ozve kľúč v zámke a vo dverách chalupy stojí jej niekdajší muž Roman spolu so svojou najnovšou frajerkou a oznamujú jej, že odteraz v jej chalupe trávia sviatky aj oni spolu s ňou. Pre Gesu začína nový horor. Roman sa na ňu nezdravo upel a urobí čokoľvek, len aby jej znepríjemnil život. Ponižuje ju, fyzicky ju zastrašuje a pokúša sa ju odrezať od ľudí, s ktorými sa medzičasom zblížila. Nakoniec sa Gesa ocitá v stave, v akom bola počas svojho manželstva. Znevažovaná, ohrozovaná, potláčaná, kedy sa aj jej priatelia od nej odvrátili a zatratili ju. Všetko toto sa s desivou nezvratnosťou teraz znova opakuje. Lenže narazila kosa na kameň. Gesa sa už naučila nepripúšťať si Romanovo zastrašovanie a púšťa sa do bezvýchodiskového, ale nevyhnutného boja s ním. Do toho sa však stráti Paťko a Gesin horor sa blíži k vyvrcholeniu. Viac neprezradím, pretože ten zvyšok skutočne stojí za to. Martina potrebuje prekonať svoje poranenie, Gesa potrebuje skoncovať so svojím zákerným a uleteným ex.
A obe sa potrebujú rozhodnúť, či si trúfnú ešte raz v živote otvoriť svoje srdce a komu. Ako to dopadne, to sa dozviete až v napínavej a dynamickej knižke Vianočné útočisko. Nasledovný úryvok je z kapitoly 9 s názvom Zložité ľudské vzťahy. Obliekla sa a vydala sa do dediny. Podvečer chcela skočiť na podnikovú chatu, oficiálne sa zvítať s novými susedmi a na to potrebovala nejaký uvítací darček. Rozhodla sa pre zákusky z Fedory. Nebolo pre ňu ľahké opustiť chalupu, keď vedela, že sa na okolí poneviera Roman. Ešte ťažšie bolo ísť do Fedory, pretože tam sa oňho mohla hocikedy potknúť. Najprv premýšľala, či by radšej nekúpila niečo v dedinskom obchode, ale nakoniec sa rozhodla, že už má toho cúvania, uťahovania sa do úzadia a vyhýbania sa konfliktom akurát tak dosť. Dobre sa zababušila a pobrala sa na nákupy. Už cestou na námestičko 3-krát oľutovala svoje rozhodnutie a keby sa nehambila sama pred sebou, tak sa najradšej otočí a uteká späť na chalupu. Ale úplne najťažšie bolo prejsť tunelom popod cestu a cez parkovisko k Fedore. Bolo to iba pár metrov, ale prichodili jej ako cesta na mesiac. V tme tunela na ňu vyhúkli všetci jej vnútorní démoni, obavy, neistoty a zlé spomienky na situácie, ktoré v minulosti neuhrala. Než sa dostala k dverám Fedory, kolená mala ako z gumy. Vošla do vestibulu. V kreslách naproti recepcii sedelo asi 5 hostí s kávičkou alebo niečím tvrdším a rozprávali sa. So záujmom shliadli a sledovali ju, ako vchádza do reštaurácie a mierí k pultu so zákuskami. Okamžite sa k nej pritočil šikovný mladý chlapec s ochotným úsmevom. Čo to bude? Keby som toho chcela viac, dajme tomu 10 kusov, vedeli by ste mi ich dať do nejakej krabice? Jeho žiadosť ho zaskočila. Idem sa pozrieť, či niečo nenájdem, riekol a zmizol za lietacími dverami. O chvíľku sa vrátil a tváril sa nešťastne. Nenašiel som nejakú krabicu, čo by som mohol použiť, pokrútil hlavou. Viete čo? Ja sa spýtam, či na recepcii nebudú mať nejakú krabicu od starého papiera alebo čoho. Nechajte to na mňa, vyhrkol ochotne a vybehol za recepčnou. Ako postávala pri pulte a čakala, otvorili sa dvere reštaurácie a vošiel Roman. Stuhol, keď ju zazrel. Na okamih váhal, čo urobiť, ale potom sa k nej sebavedomo pustil. Aké prekvapenie, kde sa? Prišla si za mnou? Čašník sa vrátil z recepcie s veľkou krabicou, zjavne od nejakej elektroniky. Neisto fľochol na Romana, ako by nechcel rušiť, ale fixovala ho očami, tak ju oslovil. Čo presne to bude? Kupuješ zákusky? Spýtal sa Roman. Nevšimala si ho. Ukazovala čašníkovi, ktoré zákusky jej má zabaliť. Chlapec bol popletený tým, čo sa pred ním odohráva, ale venoval sa naplno jej. Počuj, Gesa, to nevieš ani odpovedať ako normálni ľudia, pritvrdil Roman. Ešte 3 krémeše, oznámila čašníkovi. Chlapi v kreslách ich zvedavo sledovali. Niečo som sa ťa pýtal, zasičal Roman. A punčové rezy, tak zo 3, no a 3 kávové zrná, oznámila čašníkovi. Zmetene pozrel z jedného na druhého a začal dokladať do krabice, čo si prijala. Mohli by sme sa pozhovárať ako normálni ľudia, zadrel znova Roman. V prítomnosti iných si dával náramne pozor na to, aby pôsobil slušne a ústretovo. Predsa chceš vyzerať ako normálny človek a nie ako hysterka, však? Pozrela na čašníka, obratila oči stĺpkom, uškrnula sa a naďalej Romana ignorovala. Snažila sa presvedčiť samu seba, že tam nie je, že si ho len
predstavuje a že jej nič nehrozí. Lenže Roman tam bol a začínal prejavovať podráždenie. Gesa, hovorím s tebou, húkol hlasnejšie. Ľudia počali dvíhať hlavy. Prosím, neobťažuj ma, oznámila mu bez toho, aby sa na neho pozrela. A nechoď ku mne tak blízko, nemôžem sa voľne pohybovať. Aj keď sa jej vnútro triaslo nervozitou, hlas mala pevný a odhodlane skúmala šamrovky. Ukázala na ne a otrčila čašníkovi 3 prsty. Koľko je toho? Spýtala sa. 16 kúskov, je to tak v poriadku? Ak toto všetko poješ sama, stosneš ako prasa, vyhlásil pomstychtivo jej bývalý muž. Nebrala ho na vedomie. Usmiala sa na čašníka. No, trochu som sa odviazala, ale už čo už? Koľko dlhujem? Platím kartou. V dverách sa zjavil Kamil. Bol celý napätý a mieril k ním. Zachytila jeho pohľad a slabo pokrútila hlavou. Zmetene zastal. Roman jej dýchčal na zátylok. Čašník na ňo pozrel a mierne ho upozornil. Prepáčte, pane, ale pri platbách potrebujú mať hostia istý osobný priestor. Mohli by ste prosím trochu odstúpiť? A veľký úžasný Roman, keďže chcel zachovať fasádu slušného človeka, poslúchol akéhosi holobriadka od pultu a poodstúpil. Čašník povytesňoval zákusky hodvábnym papierom a skočil jej do kuchyne pre plastikovú tašku, do ktorej krabicu zabalil. Vďačne sa na ňo usmiala, vzala ju a pobrala sa k dverám. Roman za ňou. Gesa, potrebujeme hovoriť. Čo teraz? Nemôže mu zakázať, aby chodil kade chce, ale nesmie mu dovoliť, aby šiel za ňou. Čo ak mu prepne a on sa do nej pustí? Nerozhodne zastala. Potlačila zdvíhajúcu sa vlnu paniky a zamierila k mužom sediacim v kreslách. Roman za ňou. Dobrý deň, páni, prepáčte, neruším? Čo by ste potrebovali, mladá pani? Spýtal sa najstarší z nich. Neviem, či ste si všimli, ale nalepil sa na mňa tento človek, hlavou mykla k Romanovi. Je to môj bývalý muž, ktorý ešte nepochopil význam slova bývalý. Bojím sa, že ako sa budem vracať domov, niečo mi urobí. Nemohli by ste ho prosím zadržať tak na 10 minút, aby ma už nemohol dohoniť? Roman neveriacky zalapal po vzduchu. Starému svákovi sa roztiahla tvár v širokom chápavom úsmeve, zdvihol sa a podišiel k nej. Ale samozrejme, mladá pani. Priateľsky vzal Romana okolo ramien a ťahal ho ku kreslám. Poďme, mladý pán, predsa sa neodhodíte od štamprlíka, pravda? To by ste nemohli urobiť takému starému fotrovi ako ja. Pripijeme si. Ostatní chlapi sa poposúvali tak, aby vzali Romana medzi seba a jeden privolal čašníka a objednal ďalšiu rundu. Usmiala sa na nich a rýchlo prešla k dverám na parkovisko. Keď miniala Kamila, pobavene sa uškrnul. Klobúk dole, mladá pani, šepol jej. Rozhodne sa dokážeš o seba postarať. Pre celú knihu platí, nič nie je tak, ako to na povrchu vyzerá. Nič nie je sľubné bez toho, aby to neskrývalo nečakané podrazy. A nič nie je horor bez toho, aby to neviedlo k zlepšeniu. Okrem Romana, ten je skutočne psycho. Ako veľmi, to však ešte netuší ani sama Gesa. Knihu nájdete na stránke www.belangelo.sk/Vianocné-útocisko. Má formát elektronickej knihy v HTML podobe, čiže ak si ju zakúpite, dostanete svoje čitateľské konto a s ním prístup k stránkam s kapitolami a do čitateľského fóra ku knižke, kde sa dajú diskutovať i vlastné témy a potreby. Takže kniha môže byť s vami všade tam, kde máte smartfón či tablet. Ale už v minulosti boli čitatelia, ktorí by boli moje knihy uvítali v 3D podobe. Tentokrát dostávate možnosť rozhodnúť sa medzi elektronickou formou s možnosťou diskutovania a medzi formou papierovou,
kde sa dá knihou síce ovievať v horúčavách, ale nedá sa diskutovať. Kniha stojí 17,50 € a má približne 350 strán, čo je 401 normostrán. A než konečne zmiznem z obrazovky, zakončím ešte jednou pasážou, čo patrí k mojim obľúbeným. Zamyslela sa a hľadala vhodný obraz pre všetku tú beznádej, čo v sebe nosila. Je to ako stáť za sklenou stenou, čo ťa oddeluje od života. Sklo je dobre vyčistené, všetko sleduješ a vnímaš, ale nič z toho za stenou sa k tebe nedostáva. Nič a nikto. Všetko je to len film na striebornom plátne. Môžeš nad ním vzdychať, môžeš sa nad ním smiať, ale nemáš naň dosah. Pokrčila plecami. Ale to je desivé, vyhrkol úprimne otrasený. Je to ako to je, mykla plecom. A zjavne z toho niet cesty von. Alebo aspoň som ešte nejakú nenašla. Ale hľadáš pravda, kde sa? Pozrela na ňo očami, ktoré by najradšej plakali. Teraz už ani veľmi nie. Je to, ako to je. Čiže nenechajte sa poničiť narcisom a emocionálnym upírom. Miesto toho radšej čítajte Vianočné útočisko, aby ste vedeli, ako na nich. www.belangelo.sk /Vianočné útočisko.